Čas. Fyzikár by povedal, že čas je fyzikálna veličina, ktorá určuje dobu trvania. Slovenčinár by povedal, že čas je všeobecné podstatné meno mužského rodu. Čas sa zastaviť nedá, hovorí ľudová múdrosť. Bolo to dávno, dalo by sa povedať, že to bolo ešte v minulom storočí, bolo to v roku 1930. Áno, je to neuveriteľných 95 rokov, kedy pán Vladimír Predmerský založil prvú pomocnú triedu pri štátnej ľudovej škole v Trenčíne. Urobil krok do neznáma. Začal vyučovať 19 detí a zistil, že takéto vyučovanie by potrebovali viacerí, že by bolo dobre rozšíriť triedy. A tak sa rozhodol, že založí túto našu školu. Ja hovorím, že urobil krok do neznáma. Pozemok dostal od mesta, ale kde vziať peniaze? Tak vyhlásil celoštátnu finančnú zbierku, ktorej text znel: prispejte aspoň jednou tehlou na výstavbu školy pre duševne chorých. Bola to tzv. Tehličková akcia, áno, držím v ruke. Možno tá tehlička mala iný tvar, to vám ja nepoviem dnes. Ale na tej tehličke bol znázornený Trenčiansky hrad a pod ním bolo krásne motto: kto nemá peniaze, je chudobný, kto nemá priateľov, je chudobnejší, a kto nemá srdce, je najchudobnejší. Pán Vladimír Predmerský nielen vyučoval v našej škole, bol riaditeľom a bol zakladateľom špeciálnej pedagogiky na Slovensku, takže naozaj prispel veľkou mierou k tomu, aby táto špeciálna pedagogika u nás na Slovensku bola. Ja sa tak na chvíľočku vrátim v spomienkach dozadu späť, pretože ja som tu dosť dlho, ani nechcem použiť to slovo, že už som tu ako inventa však. No, vidíte, povedala som ho, nevadí. A ja mám v predstavách rok 1990. Práve v tom roku sme oslavovali 60. výročie založenia našej školy. A predstavte si, ja som mala tú česť stretnúť milého, usmievavého človeka. Bol to pán Predmerský. Takže sme sa spolu porozprávali, videli sme sa a žiaľ, musím povedať, že to bola posledná návšteva však našej školy. Viackrát nám už prísť nemohol. Opäť sa tak trošku zamýšľam nad tým všetkým, čo tu človek za to obdobie prežil. Stále hovorím, že nechali sme tu kus seba, tu svojho srdca, nielen zamestnanci, ale aj žiaci našej školy. Prežili sme tu zážitky, príbehy, ktoré si so sebou nesieme po celý život. A poviem vám, je na čo spomínať. Hovorí sa, že spomienky na školu, niekoho možno aj na prvé zamestnanie, patria k tým najväčším a najkrajším. Ale skôr ako sa vrátime v čase, ako budeme spomínať, ja by som tu k sebe zavolala nášho pána riaditeľa Petra Jakubca, aby tento výnimočný deň otvoril. Nech sa páči. Drahí hostia, milí kolegovia, dovoľte, aby som najskôr poďakoval kolegyni Aničke za slovo, ktoré mi odovzdala. A nedá mi, aby som na ňu nevyzradil jednu vec. Pred pár rokmi sme ju poprosili, aby moderovala vystúpenie Vianočných večierok našich detí a bola taká úžasná, že odtedy moderuje všetky vystúpenia. Ďakujem. Máme tu aj vnúčku, pani inžinierku Zuzanu Blahutovú. Trenčianskeho rodáka, pána magistra Branislava Horňáka. Pána Juraja Predmerského. Pána inžiniera Miroslava Predmerského.
zaspievame. Pán doktor Roman Blahota sa ospravedlnil kvôli pracovným povinnostiam. Ďalej, máme ďalších vzácnych hostí, všetci ste pre nás vzácni, ale budem menovať len krátke, aby sme tu neboli dlho. Veľmi sa tešíme, že prijala naše pozvanie riaditeľka Múzea špeciálneho školstva v Levoči, pani magistra Štefánia Petreková. Určite podá relevantné informácie o pánovi docentovi. Taktiež sa veľmi tešíme pani magistre Gabriele Petrovičovej, riaditeľke regionálneho úradu regionálneho úradu školskej správy v Trenčíne a ďalších jej kolegov. Taktiež sa veľmi tešíme pánovi primátorovi mesta Trenčín, Richard Rybníček a ďalší jeho kolegovia. Tešíme sa, že ste tu s mestom, máme veľmi dobrú spoluprácu, často sa zúčastňujeme na akciách, ktoré mesto poriada s našimi deťmi a taktiež napriek tomu, že nie sme z riaďovateľskej pôsobnosti, chodíme aj s deťmi na súťaže so základnými školami a máme niekedy aj medailové pozície. Taktiež veľmi vítame pani magistru Vieru Hunčíkovú, riaditeľku školského inšpekčného centra. Zástupkyňu inžinierku Zuzanu Machníkovú. Z Centra poradenstva a prevencie tu máme pani doktorku Danu Zigmund Perašinovú. Taktiež nás poctil návštevou riaditeľ fakultnej nemocnice, pán inžinier Luboš Chmelár. A pán primár detského oddelenia, pán doktor Šimulka. Nedávno, aby som neprivítal milých a drahých kolegov špeciálnych základných škôl, ktorých je tu veľa a teším sa, že ste prišli medzi nás. Máme kolegov z družobnej špeciálnej základnej školy v Zlíne, riaditeľov stredných odborných škôl, riaditeľov centier pre rodiny, pre deti a rodiny. A zvlášť by som veľmi rád privítal pána riaditeľa našej susednej základnej školy Veľkomoravská, ktorý pána magistra Čumichrasta, s ktorým veľmi často spolupracujeme. Naše deti, ich deti často chodili športovať a takisto, to budeme neskôr hovoriť, v zahraničí získali veľmi hodnotné ocenenia. Takže ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu. Máme tu aj zástupcov nášho futbalového klubu AS Trenčín. Futbalistom celá naša škola veľmi fandí, často chodíme na ich akcie, chodíme na ich zápasy a teda naopak zase oni nám veľmi fandia a veľmi nás aj podporujú. Veľmi pekne ďakujeme. Na záver som si nechal mojich drahých kolegov, moje pani zástupkyne, bez ktorých by som tu teraz nestál, bez ktorých tú slávu, ktorú tu budeme dnes mať, by sme asi nedali dohromady, takže veľmi pekne im ďakujem a ďakujem, že vďaka nim môžeme teda tieto vzácne chvíle precítiť a prežiť. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a dovolte mi, aby som slávnostne otvoril 95. výročie založenia našej školy a teším sa, že ste tu. Keď som ja bola malá, ja som si vždy predstavovala anjela ako bytosti v bielom, s krídlami a so žiarou okolo seba. Skutočná pravda však je taká, že anjela stretneme vždy vtedy, keď ho najviac potrebujeme. Anjel v ľudskej podobe. Anjel, ktorý nám podá pomocnú ruku.
možno ste to práve vy, tými anielmi, ktorí naše deti zaspievajú pieseň Aniel vedľa anielička. Lebo sa hovorí, že pesnička je kľúčik zlatý, ňou sa srdce otvára, takže poďme si pootvárať srdiečka touto peknou piesňou. Som výrazne prispel k zlepšeniu kvality výchovno-vzdelávacieho procesu u detí. Naplno som sa oddal práci, ktorú som považoval za svoje životné posolstvo. Staral som sa o obecné siroty. Začiatky to boli skromné. Niekoľko detí, zopár lavíc a veľké odhodlanie. Zameral som sa na jednoduché činnosti, ktoré deťom uľahčovali každodenný život. Samostatnosť v obliekaní, činnosti spojené s hygienou a stolovaním. Bol som im vždy nápomocný a tešil som sa z ich malých úkrokov. Veľmi radi sme tvorili. Našimi kamarátmi boli papier a ceruska. Veril som, že každé dieťa si zaslúži šancu, nech je jeho osud akýkoľvek. Snažil som sa vytvoriť prostredie, kde sa deti nebáli, ale tešili sa z učenia i pochvály. Staršie deti som sa snažil pripraviť do života, nájsť pre nich činnosť, ktorou by boli prospešní pre spoločnosť a ovládali jednoduché práce v domácnosti. Venovali sme sa vareniu, spoločnému stolovaniu, žehleniu, ale aj prácam v areáli školy. Moji kolegovia hovorili o mne, že som mal srdce učiteľa. Rozumel som tichu, neistote aj úsmev každého dieťaťa. Každým dňom nás prevádzala hra, ktorou som z nich učil rozvíjať sociálne zručnosti. Pomáhala im spoznávať sa, spracovávať pocity a skúsenosti. Na vybudovanie tejto školy sme s priateľmi založili zbierku s názvom Tehlička. Našou snahou bolo vytvoriť bezpečný priestor pre tieto deti, podať im pomocnú ruku, zdolávať výzvy a pripraviť ich do života. Mojím celoživotným heslom bolo: nie je ťažké milovať to, čo je krásne, ale priznávať sa k jednotlivcom, ktorých príroda ochudobnila o určité hodnoty. A na to treba kultúru srdca. Ďakujeme vám, pán docent. Vaše slova boli a sú pre nás učiteľov každodenne. Thank you.
poďakoval deťom, našim žiakom, za ich úžasné herecké, spevácké, tanečné umenie. Aby som nevyzdvihol prácu mojich kolegov, pretože bez nich by to nebolo. A vy, čo pracujete s deťmi, viete, že čím ďalej je ťažšie motivovať deti k niečomu takému vystúpeniam, už aj k športovým podujatiam, aby sa zúčastnili už len vôbec, aby som ich dotiahol na futbal, na AS Trenčín, je to veľmi náročné a preto to, čo s deťmi našimi dokázali, si veľmi cením a veľmi ďakujem. V úvode sa ospravedlňujem všetkým našim sponzorom, podporovateľom a priaznivcom za ich priazeň a že sa o nás starajú po finančnej stránke. Ďakujem vám, že ste tu. A teraz už by som pozval pani riaditeľku Múzea špeciálnej pedagogiky v Levoči. Nech nám povie pár slov, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo aj za pozvanie. Vážený pán riaditeľ, ctená rodina docenta Vladimíra Predmerského, milí pedagógovia, žiaci, zamestnanci školy, vážení hostia. Dovolte mi v mene Múzea špeciálneho školstva v Levoči, ktoré je špecializovaným múzeom s celoslovenskou pôsobnosťou, s komplexnou dokumentáciou v oblasti špeciálneho školstva, špeciálnej pedagogiky a vzdelávania žiakov so zdravotným postihnutím, poodhliadnúť sa do minulosti a predstaviť vám významnú osobnosť špeciálneho školstva a pedagogiky na Slovensku, docenta, doktora filozofie Vladimíra Predmerského, kandidáta vied, ktorý zanechal neuveriteľný odkaz a najmä nezmazateľnú stopu s levým podielom pri vytváraní systému špeciálnych škôl pre žiakov s mentálnym postihnutím na Slovensku. Práve vaša jubilujúca škola, ktorá zaslúženie a oprávnenie nesie meno, ale aj odkaz Vladimíra Predmerského, je toho skutočným dôkazom. Ja som si najprv pripravila prezentáciu, ale keďže trošku sme sa s pani riaditeľkou Gašparovičovou, predchodkyňou terajšieho pána riaditeľa, nedohodli, tak tie fotografie, ktoré sú v tej prezentácii, tak určite môžete vsliadnúť neskôr aj pri prechádzke a prehliadke pamätnej izby. Takže ja budem pokračovať a pozastavím sa pri niektorých milníkoch. Naozaj jednou z tých významných slovenských osobností špeciálnej pedagogiky, ktorá má svoje nezastupiteľné miesto aj v tej našej stálej expozícii Moderného múzea v Levoči, je práve docent Vladimír Predmerský. Tá naša stála expozícia je rozdelená do 4 častí a práve v tej prvej, ktorá je venovaná histórii najstarších ústavov a špeciálnych škôl na Slovensku, predstavujeme návštevníkom výnimočné osobnosti, zväčša riaditeľov prvých ústavov či špeciálnych škôl na Slovensku, ktorých počiatky siahajú až do konca 19. a začiatku 20. storočia. Okrem takého krátkeho kurikulum vitae docenta Predmerského sa s návštevníkmi pristavujeme pri vitrínach, kde môžu naozaj vidieť aj osobné dokumenty Vladimíra Predmerského a predstavujeme systém špeciálnych škôl na Slovensku vrátane tej vašej, ktorá dnes jubiluje. Naozaj už sme tu počuli čokoľvek aj o tej tehličkovej podpornej výzve, ktorá vlastne naozaj tou sumou, ktorá sa podarila vyzbierať, bolo to až neuveriteľný 1 milión korún československých, tak sa podarilo postaviť budovu, v ktorej táto škola sídli dodnes. Ale tie prvé počiatky, ako sme počuli, siahajú do roku 1930 a práve pri tých počiatkoch stál docent Vladimír Predmerský. Vtedy naozaj ten vývoj školy a to založenie bolo spojené predovšetkým so Zemským spolkom starostlivosti o slabomyselných, ktorý bol založený v roku 1932 so sídlom v Trenčíne. Aj keď to prvé zasadnutie
sa uskutočnilo v Žiline a ja citujem Vladimíra Predmerského. Bola treskúca zima, keď sa dňa 12. januára 1932 v hoteli Folkman v Žiline sromaždili dobrovoľní sociálni pracovníci, aby v prítomnosti naozaj nestorov starostlivosti o slabomyselných, doktora Karola Herforta a ministerského inšpektora Jozefa Zemana položili základy Zemského spolku pre starostlivosť o slabomyselných na Slovensku. Medzi prítomnými samozrejme nechýbal samotný docent Predmerský, vtedy odborný učiteľ štátnej pomocnej triedy v Trenčine. Vtedajšie osobnosti starostlivosti o slabomyselných v Československu, spomínaný Herford, Zeman, Gaňov a Predmerský, sa jednohlasne skonštatovali, založili Zemský spolok starostlivosti o slabomyselných v roku 1932. Za prvého predsedu bol menovaný William Gaňov, tajomníkom sa vtedy stal Vladimír Predmerský, odborný učiteľ štátnej pomocnej triedy v Trenčine. Napriek tomu, že už na Slovensku v tom čase existovali školy pre vzdelávanie detí s mentálnym postihnutím v Spišskej Novej Vsi a Košiciach, tak bola situácia naozaj veľmi neúnosná, chýbali školy, ústavy a samozrejme aj internáty. Takže tak ako rozprávala pani moderátorka, Zemskému spolku sa podarilo odkúpiť a vlastne dostať prenajať viac menej od mesta Trenčín budovu bývalej epidemiologickej nemocnice na Soblahovskej ulici 22, určite Trenčania, mnohí to poznáte. A vlastne tam zriadili prvý internát štátnej pomocnej školy, do ktorého sa 10 prvých internátnych žiakov nasťahovalo 16. septembra 1934. Tie školské roky plynuli, samozrejme triedy pribúdali, takisto žiaci, ale napriek tomu tá pôvodná budova naozaj nepostačovala. Takže vlastne Zemský spolok vyhlásil, respektíve zriadil najprv stavebný výbor pre stavbu ústavu pre duševne chybných v Trenčine a ten vyhlásil tehličkovú podpornú akciu, ktorou v podstate oslovili dobrovoľníkov a ľudí nielen na Slovensku, darcov potenciálnych, ale dokonca aj podkarpatskej Rusy. Takže touto zlatou tehličkovou podpornou akciou spolok zabezpečil finančný základ na výstavbu novej školy. Tá výstavba započala 21.9.1938 a už 1.1.1940 sa slávnostne otvorila brána tejto školy. Toto je naozaj iba taká prvá krátka spomienka na počiatky jubilujúcej školy. Tie roky plynuli. Ja si teraz dovolím ešte predstaviť a pripomenúť také naozaj veľmi dôležité milníky v živote pána docenta Vladimíra Predmerského, pretože bol nielen zakladateľom tejto jubilujúcej školy, učiteľom a neskôr aj riaditeľom samozrejme, ale tá jeho práca obnášala o mnoho viac na v rôznych oblastiach školstva a pedagogiky. Takže ako bolo spomenuté, narodil sa v Ľubine, neďaleko Nového Mesta nad Váhom, ako 14. dieťa svojich rodičov. Trošku sa mi to možno pomiešalo. Takže tá prezentácia nie je. Prepáčte. No a tie svoje učiteľské začiatky v úlohe kočujúceho učiteľa si vyskúšal v Trietome, Hamroch, Moravskom Lieskovom, Vrbovciach a v Chvojnici. Bolo to spomínané, že staral sa, učil tzv. Rímavčatá. Boli to štátne síroty, ktoré boli umiestnené v rodinách, ktoré sa o nich starali, ale tam museli zasa veľmi fyzicky ťažko pracovať a do školy si chodievali viac menej pospať,
oddychnúť, čo pôsobilo na mladého ambiciózneho učiteľa naozaj veľmi negatívne, odstrašujúco až zúfalo, ale práve v tomto prostredí sa prvýkrát stretol s epileptikmi a s deťmi s rôznym zdravotným postihnutím a špecifickými vzdelávacími potrebami. Ďalší milník nastal 10.8.1925, keď sa oženil s Margitou Ábelovou, s ktorou vychovali dvoch synov Miloša a Vladimíra a dcéry Darinu a Nadeždu. Ja som veľmi rada, že mnohí tu sedia v tomto prvom rade. V roku 1929 nadobudol kvalifikáciu naozaj pre všetky typy špeciálnych škôl, a to zložením skúšky špeciálnej pedagogiky na ministerstve školstva v Prahe. Od 1.9.1929 bol učiteľom práve v štátnej ľudovej škole v Trenčine, kde vznikla najprv prvá trieda a neskôr naozaj štátna pomocná škola, v ktorej v podstate pokračovateľke tejto jubilujúcej školy vlastne dnes tu všetci sedíme a pripomíname si jej 95. výročie. V rokoch 1930 a 36 nadobudol odbornú učiteľskú spôsobilosť už vyučovať v školách deti nepočujúce, nevidiace a deti s telesným postihnutím. Získaním odborných a najmä praktických zručností nazbieral naozaj neuveriteľné množstvo vedomostí, ktoré pretavil do praxe a riešenia výchovných problémov v pomocnej škole. Ako som už spomínala, tak stál pri zrode Zemského spolku pre slabomyselných na Slovensku so sídlom v Trenčíne. Do roku 1938 bol aj členom predsedníctva Zväzu učiteľov pomocných škôl na Slovensku a v Československu. V rokoch 1945 až 1954 viedol kabinet defektológie Bratislavského kraja. V roku 1954 síce ukončil pôsobenie v tejto jubilujúcej škole na poste riaditeľa, ale nastúpil na miesto ústredného inšpektora na povereníctve školstva a kultúry v Bratislave, kde pôsobil do roku 1961. Od roku 1954 taktiež prednášal dokonca externým študentom defektológie. Bol členom redakčnej rady odborných periodík Špeciálna škola a otázky defektológie, v ktorých pravidelne publikoval odborné články. V roku 1959 ukončil štúdium pedagogiky a psychológie na Vysokej škole pedagogickej v Bratislave. V roku 1961 nastúpil do odboru pre výchovu defektnej mládeže vo Výskumnom ústave pedagogickom v Bratislave. Od roku 1965 s ďalšími významnými osobnostiami, napríklad docentom Bažánim, profesor Brčkom, pripravovali koncepciu štúdia špeciálnej a liečebnej pedagogiky, čo sa podarilo v školskom roku 1967-68, a to vznikom Inštitútu pre špeciálnu a liečebnú pedagogiku a otvorením interného vysokoškolského štúdia. Práve v tomto roku bol docent Predmerský vymenovaný za vedúceho katedry špeciálnej pedagogiky na Inštitúte špeciálnej a liečebnej pedagogiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. V roku 1968 po úspešnej obhajobe dizertačnej práce mu Vedecká rada Filozofickej fakulty Univerzity Komenského udelila vedeckú hodnosť kandidát pedagogických vied. V roku 1969 bol zakladateľom a predsedom Spoločnosti pre špeciálnu a liečebnú výchovu na Slovensku. Od roku 1971, teda v tom danom roku, na základe úspešnej habilitácie bol vedeckou radou Filozofickej fakulty Univerzity Komenského vymenovaný za prvého docenta pre špeciálnu pedagogiku na Slovensku.
V tom istom roku 1971 bol promovaný za doktora filozofie. Docent Vladimír Predmerský bol členom aj vedeckej rady na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského a členom Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie. Osobnosť Vladimíra Predmerského sa spája aj s Múzeom špeciálneho školstva v Levoči, pretože 1. marca 1981 ako vedúci historicko-dokumentačného strediska Spoločnosti pre špeciálnu a liečebnú pedagogiku navrhol zriadenie múzea v Levoči, čo sa podarilo v roku 1990, 16. novembra. Čo sa týka publikačnej činnosti Vladimíra Predmerského, tak ja vravím, že je až nemysliteľné, aby jeden človek, ktorého deň trvá 24 hodín, tak ako deň každého z nás, zanechal tak obrovskú knižnicu odbornej literatúry s viac ako 264 titulmi, monografií, odborných článkov, vysokoškolských skrípt, štúdií, recenzií a podobne. V nich sa sústredil na problémy psychológie, riešenie otázok výchovy a vzdelávania mentálne postihnutých detí. Počas života boli docentovi Vladimírovi Predmerskému udelené dve vyznamenania. Zaslúžilý učiteľ v roku 1957 a medaila Jána Amosa Komenského v roku 1982. Zlatá medaila Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského mu bola udelená in memoriam v roku 2007. Naozaj docent Vladimír Predmerský zanechal obrovské poklady v podobe odbornej literatúry, ktorá je aj v súčasnosti studnicou unikátnych informácií pri spracovávaní histórie vzdelávania žiakov s mentálnym postihnutím. A naozaj v mene Múzea špeciálneho školstva v Levoči ja úprimne vyslovujem poďakovanie rodine docenta Vladimíra Predmerského, ktorá múzeu darovala neuveriteľne vzácne listinné dokumentačné materiály, odbornú literatúru, fotografie, osobné dokumenty a iné materiály. Ja verím, že nechcem dávať verejný prísľub, pretože ten som už dala raz pánu Horňákovi, čo ma veľmi mrzí, pretože autorská výstava o tejto výnimočnej osobnosti, ako Vladimír Predmerský bol, mala byť sprístupnená v Múzeu špeciálneho školstva už doslova pred 4 rokmi, ale žiaľ zmenila sa situácia, zmenila sa politická situácia, zmenila sa finančná situácia. Nechcem sa tu vyhovárať, ale žiaľ múzeum nedisponuje priestorom, v ktorom by mohla táto autorská výstava byť sprístupnená. Ale napriek tomu, ja som taký väčší optimista, verím, že sa to podarí a budete všetci pozvaní. Ja budem naozaj veľmi rada, ak ste ešte neboli v Múzeu špeciálneho školstva v Levoči, že si nájdete čas, priestor na to, aby ste videli, ako sa búrajú bariéry medzi svetom osôb so zdravotným postihnutím a svetom vidiacich, počujúcich a ostatných. Tá inakosť nemusí byť prekážkou, práve naopak. V prvom rade ďakujem pánu riaditeľovi, že nás pozval na toto krásne výročie a jubileum školy. Ďakujem, že som mala priestor aspoň takouto krátkou formou vyzdvihnúť naozaj osobnosť Vladimíra Predmerského, pretože si to zaslúži počuť naozaj aj verejnosť, ktorá možno nemala dočinenia nielen s osobnosťou pána Predmerského, nemala možnosť vidieť tie unikátne dokumenty, ktoré zanechal pre ďalšie generácie,
ale ja som presvedčená o tom, že špeciálni pedagógovia sú ľudia so srdcom a vždy, čo majú taký svoj idol, vychádzajú z minulosti a učia sa od tých svojich predchodcov, ktorí tu zanechali tie veľké diela a pokračujú v tom ich diele, pretože ten systém špeciálnych škôl je dôležitý, aby tie naše deti mali priestor na vzdelávanie, na sociálnu, pracovnú a ľudskú terapiu, aby sa mali kde učiť, vzdelávať, pracovať, aby sa nám mohli potom v takomto krásnom svetle aj predviesť, ako sme to videli tu v tomto kultúrnom programe, pretože majú nám čo ukázať a otvárajú tie dvere do Korán, aby sme vedeli, že tieto deti sú tu medzi nami a treba im dať priestor. A už Jan Ános Komenský povedal, že deti so zdravotným postihnutím a ľudia so zdravotným postihnutím sú vzdelávateľní, majú právo na vzdelanie, len im treba vytvoriť ten priestor a to prostredie. Takže ja ďakujem ešte raz, srdečne blahoželám jubilujúcej škole, všetkým pedagógom, pracujete so zanietením, so srdcom a majte ešte veľa entuziazmu, pevného zdravia, aby ste mohli v tom svojom diele pokračovať aj ďalej. Je až neuveriteľné, čo jeden človek za jeden život dokáže a ešte k tomu sa dokáže oženiť, mať deti a vychovať z nich úspešných ľudí. A ako sa to dá, tak možno povie jeho dcera, pani doktorka Nadežda Blahutová. Nech sa páči. Veľmi pekne za pozvanie riaditeľstvu školy. Veľmi si vážim, že tu sedím medzi vami, medzi ľuďmi, ktorí pokračujú v práci môjho otca. A keďže pani riaditeľka špeciálnej školy v Levoči všetko povedala, čo sa týka môjho otca, jeho odborného pôsobenia, jeho štúdia, jeho života, tak ja už len niektorých takých malých veciach a malých bodoch sa prípadne vrátim k týmto bodom. V prvom rade teda chcem poďakovať riaditeľstvu školy za pozvanie nás všetkých pri príležitosti 95. výročia založenia tejto školy. A dovolte mi, aby som sa v krátkosti, aby som spomenula a zakladateľa tejto školy, Vladimíra Predmerského, môjho otca, a aby som spomenula si na roky jeho života, ktoré viedli k jedinému cieľu, a to je vybudovať zariadenie, ktoré bude vzdelávať a vychovať mentálne znevýhodnené deti. Čo priviedlo môjho otca k tomu, aby sa vôbec takémuto niečomu venoval? Ako spomenula pani riaditeľka špeciálnej školy v Levoči, môj otec najprv skončil učiteľský ústav roku 1921 a jeho prvé pôsobisko boli práve Kopaničiarska obraz Moravsko-Slieska. Na týchto školách učil medzi iným, ak bolo spomenuté, aj deti, tzv. Rimavčania. To boli siroty, ktoré boli vo veľmi zlej situácii, boli umiestňované v rodinách týchto kopaničiarov, kde mali také podmienky horšie, dá sa povedať, ako zvieratá. A
žili v podmienkach, ktoré boli nevhodné vôbec v živote. Medzi týmito deťmi bolo strašne veľa detí, ktoré boli mentálne postihnutí, deti idioti, imbecilné deti. A vlastne toto oslovilo môjho otca a v tom, že niečo s tým treba robiť. Keď môj otec bol v posledných rokoch života, tak nám deťom svojim vlastným zdôrazňoval, aby on bol vedený a poznávaný potom neskôr ako človek kultúry srdca. Trošku zvláštne spojenie, možno, že je to, ale práve táto kultúra srdca ho priviedla k tomu, že nebol iba súcitný, láskavý voči týmto ľuďom a deťom, ale práve ho odhodlala k veciam, aby sa to dalo zmeniť. A hľadal a poznával odpovede na otázky, ako vzdelávať a vychovávať tieto deti. A tu sa začína tá nekonečné štúdium, hľadanie cesty a možnosti, ako sa vzdelávať v oblasti mentálneho a neskôr zrakového, sluchového a telesného postihnutia. A dôležitým ale momentom, ktorý stretne človeka vždy, keď potrebuje, bol moment, kedy stretol na jednej prednáške kolegu z Olomouca, ktorý vlastne sa pripravoval na skúšky pre slabomyselných. Tento mu dal kontakt potom na Čechy, do Čiech, teda na Prahu, v Jarmili Žihovej, a táto mu poslal materiály, z ktorých mohol vychádzať a začal študovať. Študoval a nakoniec tu spravil po nejakých rokoch skúšku z tejto špeciálnej pedagógiky, ako teraz nazývame, pre deti mentálne postihnuté. Tie veci, ktoré mu poslali z Prahy, tak to boli vlastne prameňom a základom, z ktorého potom čerpal svoje ďalšie štúdium v tom momente. To pôsobenie na tých školách, na tých kopaniciach skončil a prechádza potom vlastne na ľudovú školu v Trenčine, a to bolo 1. septembra 1929, kde vlastne otvára, ako už spomenutú prvú triedu, s deťmi mentálne postihnutými, ktorých bolo 19. A tu sa začína vlastne jeho vznik, teda tu sa začínajú vlastne prvé kroky vzniku školy, ktoré výročie dneska oslavujeme. A to bol 1. december 1930, kedy sa tá škola, tá trieda pre 19 žiakov otvorila. Potom ešte ďalšie niektoré, ako to spomínala pani riaditeľka. Ďalší dôležitý dátum je rok 1932, a to v Žiline sa vlastne otvorilo, vlastne zriadilo, vznikol ten zemský spolok v Žiline, to bolo pre starostlivosť o slabomyselných a spoločnosť pre liečbenu nápravu sa neskôr to volalo. Tajomníkom spolku sa stal Vladimír Predmerský a sídlo bolo v Trenčine, sekretariát bol v Trenčine, na Bajanského ulici. Medzi úlohami, a čo je dôležité tohoto spolku, lebo bez toho by nešlo ďalej, tak bolo aj zriadovať nejaké budovy, starať sa o ne, a čo bolo dôležité, čo sa stalo, tak uskutočnil to tento spolok uskutočnil súpis debilných, prepáčte, detí na Slovensku, a výsledok bol 7703 detí, ktoré boli mentálne postihnuté. A to poukázalo na dôležitosť a potrebu systematickej starostlivosti o tieto deti. Tým pádom sa zaktivizoval ten stavebný výbor spomenaný pre výstavu Ústavu pre duševne chorých. Zorganizovala sa tá teličková akcia, ktorá sa spomínala tiež, a ďalej sa ešte dostali vlastne z poisťovne Trenčianskej, dostali nejaké teda peniaze na výstavu tejto školy. To bola vlastne stvoriteľňa v súčasnom Svetom Martine, pardon. Toto všetko, tieto prostriedky, ktoré sa vyzbierali, to bolo tých 1 000 000 korún, ako bolo spomínané, sa stali základom preto, aby sa škola mohla začať stavať. A teda stavalo sa to v rokoch 1938 až 1940, za 2 roky. Postavila sa škola 29. januára 1940, stál Ústav pre duševne choré deti a bol hotový a otvorený.
Riaditeľom ústavy sa stal môj otec Vladimír Predmerský na ďalších 25 rokov. Jeho vízia z 20-30 rokov sa stala skutočnosťou. Výchove a vzdelávaniu sa otvorili možnosti, vzdelávanie detí a ich výchova samozrejme musela zahŕňať nielen teda výchova a vzdelávanie, ale takisto musela zahŕňať aj pohybové a zmyslové a rečové zložky a tiež, ako spomínané, pracovná výchova. Tu nás zriedila, bola tu záhrada, mala aj hospodárstvo, neskôršie bola dielňa krajčírska, tak to boli všetko veci, kde sa deti mohli učiť zručnosťam, pretože môj otec bol presvedčený, že životný boj nevyhrá ten absolvent, ktorý sa naučil ako tak písať a čítať, ale ten, ktorý sa naučí pracovať. Nemôžem obísť dôležitú osobu, moju mamu, Margitu Predmerskú, ktorá bola pravou rukou mojho otca. Starala sa o chod zariadenia, bola dušou ústavu, bola dušou ústavu a pre deti ústavnou mamičkou. Vešali sa ma a tešili sa z jej objatia. Moji rodičia nemali pracovnú dobu od do. Boli k dispozícii stále. U nás boli dvere otvorené vždy a pre každého. September 1944, smutný mesiac, kedy Nemci obsadili ústav a ústav sa až do konca vojny presťahoval do starého kaštieľa v Beckove. Po odstránení škôl a budove sa ústav vrátil do pôvodných priestorov. Môj otec Vladimír Predmerský bol človek s veľkou schopnosťou spájať ľudí a získavať pre vyššie ciele. Bol húžený a dôsledný a naplňal svojimi víziami predstavu. Mal v sebe to štefánikovské, ja sa prebijem, kto sa prebiť chcem. Toto som počúvala doma veľakrát. V roku 1954, po 25 rokoch práce v ústave, odchádza môj otec do Bratislavy na post stredného školského inšpektora. Tu začína ďalšia etapa jeho života, práca na rozvoji špeciálnej pedagógiky. To sme si krásne vypočuli od pani riaditeľky z Levoče, čo sa ďalej dialo. Na základoch, ktoré postavil môj otec, stojí a napreduje Spojená škola internátna, ktorá nesie jeho meno. Za tie mnohé roky tu pôsobilo mnoho riaditeľov, učiteľov a vychovávateľov, ľudí, ktorí tak, ako môj otec, sú ľudia kultúry srdca. Ďakujem. Ďakujem pani doktorke, pani Borovovej. Asi sa máme ešte čo učiť. Takú pracovnú prácu. A teraz by som poprosil pani magistru Gabrielu Petrovičovú, zložím reparát, riaditeľku regionálneho úradu školskej správy. Vážený pán riaditeľ, vážení pedagogickí i nepedagogickí zamestnanci, žiaci, vážení hostia. Je mi potešením, že pri príležitosti 95. výročia založenia školy, dnes Spojená škola internátna Trenčín, sa môžem aj ja pripojiť k tým, ktorí vám dnes prišli zablahoželať. 95 rokov je doba vhodná na bilancovanie výsledkov práce školy. Život školy sa podobá životu človeka. Oslavujú sa jej narodeniny, výročia, životné úspechy. Škola to nie je len názov a budova, to sú žiaci, zamestnanci, atmosféra, spoločne strávené chvíle, veľa spomienok, zážitkov, mien a osudov. 95 rokov v živote školy je významnou udalosťou, je to obrovský kus práce, nadšenia, snaženia, radosti či starosti, úspechov, nieraz i odriekania a sebaobetovania sa. Je to čas,
kedy sa obzeráme späť, aby sme zistili, aká zmysluplná bola naša doterajšia cesta a čas prehodnocovania. História školy to sú desiatky ľudských osudov, niekoľkých generácií, ktorých táto škola na krátky alebo dlhý čas spojila dobrom i zlom. Sú to osudy žiakov, ich rodičov, učiteľov a ich rodinných príslušníkov, osudy ostatných pracovníkov školy, ale aj obyvateľov mesta. Všetci ste sa tu dnes stretli a ste hrdí na školu, s ktorou sú spojené vaše osudy, na ľudí tvoriacich jej dejiny, na mladú generáciu vychádzajúcu z jej dverí. Lebo vzdelanie je bohatstvom, ktoré nemožno ukradnúť či zničiť. Trvá v každom z nás aj večné. Škola otvára bránu ľudskosti do sveta dobra, poznania. Veríme v túto humanitu aj v dnešnom labyrinte sveta s jeho nádejami a úzkosťami. Vážený pán riaditeľ, dovolte mi, aby som vám v mene Regionálneho úradu školskej správy v Trenčíne aj v mene svojom pri tejto slávnostnej príležitosti popriala pevné zdravie, veľa tvorivých síl, dielčích úspechov a nápadov. Pedagógom a tiež všetkým zamestnancom školy prajem veľa trpezlivosti a lásky pri práci s deťmi. Žiakom prajem chápajúcich a kreatívnych pedagógov, ale aj nepedagógov a množstvo nezabudnutelných spomienok zo štúdia na tejto škole. Zároveň mi dovolte odovzdať vám ďakovný list Regionálneho úradu školskej správy v Trenčíne za náročnú a zodpovednú prácu pedagogických a nepedagogických zamestnancov v oblasti výchovy a vzdelávania mladej generácie. Ďakujem. Neviem, ako silný hlas, tak aj keď teda Trenčín nie je zriaďovateľom tejto školy a považujem to za chybu, radi by sme boli, mali by sme bližší kontakt a možno by sme dokázali ešte viacej pomôcť, ako sa snažíme pomáhať. Ale nedá sa nič robiť, tak aspoň sprostredkovaným spôsobom o našej škole vieme a cítime ju. Priznám sa vám, že počas tohto krásneho podujatia mi prechádza hlavou obrovské množstvo emócií a rôznych myšlienok. A je to od šťastia, radosti, úsmevu až po, priznám sa, až po hnev, lebo si uvedomujem, že práve takéto školy, takéto vzácne školy a takéto vzácni ľudia, ako sú v tejto škole, ako sú vedení, ktorí tu pracujú, ktorí sme videli a ktorí sú pôsobia po celom Slovensku, o tom by sme mali diskutovať a o tom by sme mali hovoriť, ako zlepšiť život a podmienky týchto ľudí, pretože to dňom poviem, že máme sa čo učiť od kultúry srdca. Lebo tá kultúra srdca je niečo neuveriteľné. Ak dovolíte, aby som rád si prevzal aj túto myšlienku, budem šíriť myšlienku pána Perverského. Kultúra srdca je podľa môjho názoru fantastické slovné spojenie, ktoré vyjadruje dobro, definuje dobro a radosť, ale vo svojej podstate niekedy kultúra srdca dokáže byť aj úplne opačná, čiže ona definuje aj tú opačnú stranu. Ja si myslím, že dnes, keby pán docent Predmerský, on tu samozrejme je, lebo on je tým potvrdením toho Božieho, že odchádza iba telo, duša zostáva, človek je nesmrteľný. On je krásnym príkladom toho, že človek je nesmrteľný, pretože on stále ešte dnes ovplyvňuje naše mesto, ovplyvňuje nás, ovplyvňuje učiteľov, pedagógov a v podstate dáva život cez týchto ľudí a príležitosť deťom. Mám pocit, že dnes by sa už nezaoberal deťmi, dnes by sa zaoberal celkom tak sa mi to páčilo, že ten slovo idioti, ale momentálne postihnutí, ale tí sú bez detí, tí sedia aj v inej budove. A keby si zaslúžili starostlivosť, oveľa
väčšiu ako tieto deti, podľa môjho názoru. Prepáčte, v tom sa ten môj hnev akoby objavuje vo mne, pretože ja som momentálne veľmi hrdý na to, že som primátor tohto mesta a že som hrdý na to, že tu je tu takáto úžasná škola, že je tu takáto úžasná osobnosť, ktorá takéto niečo založila. A ja som na to hrdý ako človek, ktorý som presvedčený o tom, že toto je zmyslom fungovania verejného života, pomáhať a vytvárať podmienky takýmto skvelým ľuďom a takýmto skvelým myšlienkam. Pretože tieto deti, ktoré tu vidíme, ktoré sme tu dnes videli, sú deti, od ktorých som presvedčený o tom, že sa máme aj čo učiť. Máme sa od nich aj veľa čo učiť. Oni majú množstvo krásnych vlastností, ktoré sú úprimné a dávajú ich najavo bezprostredne a to má byť naša motivácia. Dnes priznám sa, že sa poďakujem za to, že takáto škola tu je, že sú takíto ľudia, ako sú tu. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Želám vám všetko dobré. Želám vám hlavne zdravie, to je najdôležitejšie. Želám vám pevné nervy. Želám vám tú kultúru srdca, ktorú ste prevzali od pána Predmerského a ktorú šírite ďalej. Želám vám, aby ste všade, kde prídete, dostávali úctu a rešpekt, ktorú si absolútne zaslúžite. Pretože to, čo sa mi najviac na vás páči, na pedagógoch, ľuďoch, ktorí to robia, je, že ste tá tichá sila, ktorá ešte dáva zmysel pre nás všetkých, že sa oplatí žiť a oplatí sa fungovať a oplatí sa motivovať a existovať, pretože dobro existuje. A vy ste jeho stelesnením. A tiež by sa rozvíjalo čo najviac, pretože keď je takéto dobro v tomto meste, tak verím tomu, že aj mne ako primátorovi sa lepšie žije, keď viem, že tu žijú takíto skvelí a dobrí ľudia a pracujú tu. A ja by som vám chcel ešte povedať, že samozrejme budeme sa snažiť ďalej komunikovať v rámci našich možností, ale verím, že sa raz zmení tá situácia tá, že ten priamy ťah a kontakt tejto školy možno s mestom v budúcnosti bude priamejší, bude jasnejší a bude čistejší, ako je teraz, nebude taký vzdialený, pretože si myslím, že spoločne by sme toho dokázali veľmi veľa. Tak budeme sa zatiaľ snažiť robiť len to, čo budeme môcť, ale verím, že to sa raz zmení. Ďakujem vám za všetko, ďakujem za všetko, čo robíte vám všetkým, ktorí to robíte len v tradičnom ovocnom Slovensku. Myslíte prosím vás na seba, myslíte na to, že ste výnimočné osobnosti a že ste tichá sila tejto krajiny. A vďaka tejto tichej sile môžeme ešte robiť v tejto krajine zázraky. Ďakujem vám. Primátorovi za úprimné a povzbudivé slova. A teraz ponúkam mikrofón, po prípade takú stupienok, má niekto záujem povedať pár slov, alebo už to necháte len na mňa, že som to ukončil. A počítam do 5, 6. Pán kolega hovorí, neviem, či ste si všimli na to kamerána. Pokiaľ nikto. O docentovi Predmerskom bolo už dnes veľa povedané počas programu našich detí, taktiež z odborného hľadiska i od rodinného krku. Za mňa by som chcel podotknúť a smelo môžem hovoriť aj v mene svojich kolegov, že si veľmi vážime a sme hrdí, že môžeme byť súčasťou príbehu, ktorý pred 95 rokmi započal. Ako sme mohli počuť, bol v oblasti špeciálnej pedagogiky uznávaný a vysoko cenený odborník. A je len na škodu veci, že v súčasnej dobe odborníci jeho rangu nielen v školstve, ale i v iných odvetviach nemajú toľko možností, aby určovali cestu a smerovanie spoločnosti a nášho Slovenska. Stretli ste sa tu mnohí z rôznych oblastí spoločenského života. Obetovali ste svoj čas, i keď v predvianočnom období si ho každý chráni, a prišli ste do našej školy.
Vaša prítomnosť je pozitívnou spätnou väzbou, že to, čo robíme, je pre spoločnosť, ale i pre nezainteresovaných ľudí hodnotné a zaslúžené. Sme hrdí, že môžeme pokračovať v diele, ktoré pán docent Predmerský započal a naďalej zveľaďovať hodnoty sústreďujúce sa na deti, ktoré potrebujú nielen intenzívnejší výchovno-vzdelávací vplyv a prístup, ale často aj otvorené oči, ktoré vidia aj to, čo je skryté, bystré uši, aby zachytili volanie o pomoc, ale najmä dobré a dokorán otvorené srdce, pretože mnohým deťom chýba ľudské teplo. Nie sme bezchybní, ale toto všetko sa snažíme deťom ponúkať. Ťažko je asi určiť meradlo, ktoré by dokázalo moje tvrdenie, ale môžem podotknúť. Absolventi našej školy sa vždy veľmi radi vracajú a prídu sa pochváliť, ako sa im darí. Je to určite skúsenosť aj vás ostatných riaditeľov špeciálnych škôl. A máme tu aj tu absolventov dnes. Zakývajte. So žiakmi dosahujeme mnohé úspechy nielen v našom regióne. Navštevujeme športové, kultúrne, spoločenské podujatia, kde vznikajú nové priateľstvá, zážitky, strebávajú sa informácie a aj na tomto fóre sa naši žiaci dokážu presadiť. Budujeme u detí zdravé sebavedomie, úctu k sebe samým a k druhým ľuďom, čo je v spojení s fyzickou zdatnosťou a nadobudnutými manuálnymi zručnosťami základ pre ich budúce smerovanie a začlenenie sa do spoločnosti. Odborným prístupom po výchove a vzdelávaní sa snažíme zvyšovať kvalitu ich života, oceňovať ich potenciál, chápať ich želania a pomáhať im v ťažkostiach. Stávame sa spoločníkom na ceste ku vzdelaniu, k samostatnosti, k spoločenskému fungovaniu. Pomáhame im boriť sa s neochotou okolia a vlastnými slabosťami. Za 95 rokov sa v tomto zariadení vystriedalo nemalé množstvo pedagógov, vychovávateľov, nepedagogických zamestnancov a žiakov. Budovali imič tejto školy, zanechávali v nej vlastné stopy, naplňali túžby a predstavy profesijného rastu. Veľké poďakovanie a úprimné ocenenie vzdávam všetkým, ktorí vytvárali dobré meno nášho zariadenia. S uznaním sa obraciam na vás, milé kolegyne, kolegovia, ktorí ste svojou ľudskosťou a srdečným prístupom skvalitnili život množstvu žiakov. Prajem vám, aby ste si udržali nadšenie a vieru, že pracovať zo všetkých síl sa pre nejaký cieľ oplatí. Snažíme sa kráčať v šlapajách nášho zakladateľa a naplňať jeho víziu. Vytvárame našim deťom a žiakom podmienky, aby sa v maximálnej miere rozvinuli dary, ktoré v sebe nosia a boli čo najlepšie pripravení začleniť sa do spoločnosti. A takto v eufórii by sme mohli pokračovať. O to viac ma však mrzí, že aj dnes, keď prídem domov, plný zážitkov a nadšenia z osláv a vzácnych stretnutí a pustím si médiá, opäť sa môže stať, že sa dozviem, ako sú deti navštevujúce špeciálne školy označené a diskriminované už len tým, že sem chodia a získavajú celoživotnú traumu. Je to paradox tejto doby a nie je jednoduché sa vyrovnať s pocitom, že vašu prácu a úsilie vašich kolegov niekto necitlivo verejne znevažuje. Na záver by som chcel do ďalších rokov zaželať nášmu jubilujúcemu zariadeniu všetko najlepšie, jeho žiakom a všetkým zamestnancom, ktorí sú nadchnutí pre svoju prácu a zároveň sú citlivými odborníkmi, veľa zdravia, síl a tvorivosti. Nech je každý váš deň naplnený prácou, ktorá priniesie radosť, spokojnosť vám i vášmu okoliu. Tiež by som rád spomenul a prejavil úctu i vďaku všetkým bývalým zamestnancom, ktorí počas 95-ročnej histórie boli nositeľmi tohto diela. Vážení hostia, milí kolegovia, prajem vám všetkým krásne prežitie týchto jedinečných slávnostných okamihov a do blížiacich sa sviatočných dní pokoj, Božie požehnanie a blízkosť ľudí, ktorí vás ľúbia. Ďakujem za pozornosť.
pamätné plakety, ktoré budú potomkom pána Predmerského pripomínať túto slávnostnú chvíľu a jeho vzácnu osobnosť. Takže by som poprosil pani doktorku Nadeždu Valutovú. Nech sa páči. A magister Vladimír Predmerský. Pani inžinierka Zuzana Blahutová. Pán magister Branislav Horňák. Pán Juraj Predmerský. Pán inžinier Miroslav Predmerský. Máme teda plaketu aj pre pána doktora Romana Blahutu, ktorý tu nie je. Neviem, to povedzme cenu. A ešte máme ocenenie pre jednu osobu, na ktorú teda nemôžeme zabudnúť. Riadila túto školu niekoľko funkčných období, niekoľko rokov. A myslím si, že ju riadila veľmi dobre, že pokračovala v tom smerovaní, ktoré pán docent naškrkol a v jeho vízii a nechala tomu veľa síl a veľa toho srdca, ako ste povedali, tej kultúry srdca, že ju tu zveľaďovala a je ju tu veľmi cítiť. A ja osobne za seba môžem povedať, že aj mňa veľa naučila a najmä vďaka nej tu teraz môžem stáť. Takže ďakujem veľmi pekne, bývalá pani riaditeľka. Teším sa, že som mohol pod tvojim vedením pracovať a verím, že ešte budeš veľa rokov pozerať s radosťou na túto školu a na nás pracovníkov. Napriek tomu, že som zakázala niečo takéto, tak si to moje kolegovia nenapravili. Ja im to teda pardonujem, veľmi si to vážim, naozaj si veľmi vážim, že môžem byť pokračovateľkou pána Predmerského a ja s veľkou bázňou a úctou chodím okolo tých vecí, ktoré tu pán Predmerský zanechal a som šťastná naozaj, že som v spojení s takými ľuďmi, akí tu pracujú, lebo ak nemáte tú kultúru srdca, tak by ste to robiť nemohli. Všetkým prajem pevné zdravie a veľa entuziazmu. Ďakujem vám. Potom môžete si nahliadnúť. Ďakujeme veľmi pekne.
Ďakujem, že ste prišli, merali cestu z Levoče. Pokročil čas, určite ste hlavní, tak pokiaľ už nikto nechce prísť a niečo povedať, tak by som vás poprosil, keby sme sa teraz presunuli do jedálne, sú tu naši kolegovia, ktorí vás prevedú najkračšou cestou, aby ste teraz nešli pozerať školu, pretože chceme si dať slávnostný prípitok v jedálni a je tam pre vás prichystané pohostenie a potom bude dostatok času na to, aby ste si pozreli vnútorné priestory, vonkajšie priestory, porozprávali sa a sme tu pre vás, kedy budete môcť a chcieť. Ďakujem. Ja si spomínam, že vždy, keď sme mali rodinnú oslavu, detko nesmierne citlivo vnímal situáciu a mal krásny príhovor, kde vždy vyzdvihoval význam a hodnotu rodiny. Chcem vám poďakovať za krásny program, to si zaslúži potlesk. Samozrejme, absolútny rešpekt pracovníkom tejto školy. Je to nesmierna práca, ktorú vykonávate, ale je vidno, že ju robíte s láskou a že vás to baví. Ďakujeme za slova uznania a nakoľko sa blížia Vianoce, tak aj v mene našej rodiny vám chceme popriať pokojné a požehnané sviatky. Ďakujeme. Tak na zdravie nášho Vladimíra Predverského. Na zdravie, ale vy ste mali